To? Ja neviem, to oni vedeli. To je skvelé, není to skvelé. Maťo, kokos, si uvedom do piči, zaťa voľa nejde, ne? Ale mám iba 2 hodiny 54 minút, takže neviem, či to stihnem. Aby sme si užili celé tie dny do piči. Koľko je hodín iba? Aby sme sa zabalili, hlavne o to ide, nejde o to, že to najebaný. Lebo ja som prvý najbaj, ale to je jedno. A ja aj 7:45. Aby sa všetci bavili, a aby sme všetci boli v pohode A Marco došiel pred pol hodinou. aby sme to brali ako úspešné ukončenie koncoročné, proste jednoducho, aby sme sa bavili a o tom. Píše sa hneď na 2026 a manželstvo stále pokračuje vo Aby ste sa všetci na mne nesmiali, lebo akože viem, že som najbali, Čvrko je ináč viac, lebo len on sedí, vieš, akože má babu, sadne aj ty, on sedí a to sa tak akože nevníma, vieš, ale akože, a ešte nesedíš kokos, koľko pičičko, lebo ti uleže. Žádný si než proste, akože, aby to bolo všetko v pohode, aby to predbehlo bez zbytočných komplikácií, a aby sme sa bavili, aby to bolo úspešné končenie školského roku. Aby to predbehlo do zbytočných komplikácií. Počkajte, ale dolo teraz potles, vážne. Pekný preslov. To je jedno, tohto chlapca poznám od 15 rokov. Máme strašne rád na to. Keď to môžem poznať 4 roky, ale by to bolo pičovým. Ja ťa strašne rád. Ne, teraz vážne, akože, ale teraz úplne seriózne, než by som tu chcel robiť ďalší preslov, ja to skrátim, že toto je jeden z malých chlapcov, ja sa začaj. Však musím. Dobre. Toto je jeden z malých chlapcov, ktorého beriem z ráku ako fakt, že kamarátov, čo nie sú sotky, ktorým keď jedne kľúč od bytu, tak vieš, že my sme maximálne video. Ale vážne, Maťo proste. Kamarát. Počkaj, naopak mám byť otočený Maťa, ne? Je, ale vážne, akože mám takých 4 kamarátov z ráku, nie 3, ktorí som fakt ochotný povedal, že sú kamaráti. Maťovi, medzi nimi. Tak ešte jeden potles, toto. Srdcové záležitosti. Vrcholia. V nejakej onej reality show. A nalej. Ty ne, ale... Ma není čo? Počkaj, ty ne. To máš dvakrát kurva. No počkaj, ne, dobre. Zalejeme si kokos. My ti urobíme také Bacardi, Cuba Libre mini. Daj sem do piči. Ale ty môžeš iba také mini. Čiže by si máš, nemal. Jak to natáčame? Poďme. Počkaj, Pečo, jedno kolo do piči. Ale iba tak. Urob si pol na pol. Maco! Dobre, však ale dojď do kolo. Daj pohár do piči. Tam máš, ne? Ježiši. Dobre, Maco, počkaj, ale čo keby si to urobil tak, že si to nalej do tej koly? Petri, možno. Ja nemám kolo. Ale máš tu, nalej si to do toho. To je lepšie. Už mám kolo. Do piče! Vy ste úplne... No. Čistý kok! Ticho. Nic neviděl? A kam to máte už nazvu do piči? Vyslovil, mě to vynikaj do toho. Bože môj, to je piči.